Spravodlivosť po druckerovsky. Školám dáva na výber dve zlé možnosti. Minister Drucker presadil novelu, ktorá zásadne mení financovanie neštátnych škôl. Tie dostanú od vlády plnú dotáciu na žiaka len vtedy, ak väčšinu detí príjmú z prideleného obvodu. Presvedčenie či voľba rodičov a detí idú do úzadia. Školy sú tlačené do uniformity spred roku 1989 a Druckerov argument, že novela má odstrániť nespravodlivosť, je pokrivený. Cirkevné školy napríklad podľa piaristu Juraja Ďurneka nielenže plnia verejnú službu a vyučujú podľa štátnych programov, ale na rozdiel od štátnych škôl financujú z vlastného vrecka aj opravy budov, ktorých pôsobia. Drucker ich teraz novelou postavil pred Sofínu voľbu. Ďurnek konštatuje, že buď stratia identitu alebo peniaze, ak budú musieť cirkevné školy prijímať väčšinu detí z prideleného obvodu bez ohľadu na vierovyznanie. Prirodzene sa podľa neho sekularizujú, vytratí sa duch, ktorý ich definuje a budú nútené odmietať deti z iných obvodov, ktoré budú mať o ich školu záujem. Piarista to prirovnáva k situácii, ako by slovenské deti museli povinne chodiť do školy, v ktorej sa vyučuje v maďarčine. Zákon tak diskriminuje a oslabuje náboženskú slobodu rodičov. A to aj tých sekulárnych, ktorí svoje deti nechcú dať do cirkevnej školy. Paradoxne pritom prichádza z dielne vlády, ktorá sa označuje za konzervatívnu.